Prečo si mi dal zrecyklovaný prsteň? Počkaj, to nie ja, to Darius. Darius mi ho nedal, dal si mi ho ty. To si naozaj taký škrob, že nemôžeš kúpiť ani prsteň? A na čo, keď ma nechceš? Povedala som ti, že svadba až po atestácii. No, dobre, veď potom dostaneš normálny prsteň. Ale čo sex? Po každom zvládnutom učive. Dnes máme na rade hojenie diafyzy stehennej kosti. Ale toto je začarovaný kruh, Greta. Ja nič do hlavy nedostanem, kým mám mozog zastretý neukojenou túžbou. No, tak sa poď ukájať učením. Pohár studenej vody do ksichtu pomôže? Makaj. Diafyza.